pondelok sa v areáli zámku stretli minister hospodárstva, minister dopravy a primátor mesta. Dôvodom tohto stretnutia bol logistické centrum, ktoré má vyrásť nedaleko Holíča. S primátorom mesta sme sa rozprávali na aktuálnu tému. Pán primátor, čo nám viete povedať k tomuto stretnutiu? Táto aktivita vzýšla od potenciálnych investorov multimodálneho centra MLC v Holíči. Bol som informovaný o tomto stretnutí minulý týždeň. Zástupcovia investora ma o tomto informovali, či v pondelok si nájdem čas. Hovorím, samozrejme, keď prídu dvaja rezortní ministri do Holíča, tak som k dispozícii. O jeden deň neskôr ma o tomto stretnutí aj informoval môj mestský poslanec inžinier Dufe, ktorý je zároveň okresný predseda strany SAS, že príde jeho rezortný šéf, zároveň aj stranícky, a spolu s ním príde aj pani poslankyňa Zemanová z poslaneckého klubu SAS, kde robí aj predsedníčku klubu v SNR. Čo sa týka samotného stretnutia, toto vzýšlo z aktivity, ako som už spomínal, investora, zástupcov investora. Samotný ten scenár sa menil, bol som niekedy pred 8. telefonicky požiadaný, že či môžem prísť na zámok, tak som prišiel na zámok a vybehli sme, ja aj s tou mojou barlou, do toho najvyššieho poschodia, kde obidvaja ministri sledovali a pozerali sa smerom na tú bažantnicu do toho priestoru, kde by potenciálne malo stať toto logistické centrum. Trochu ma zarazilo, pravdepodobne asi na podnet pána poslanca Dúfka, že tam boli z poslaneckého klubu SAS, Olánu a KDH 6 poslanci, ano, kdežto z toho druhého zoskupenia ani jeden, tak to ma trošku zarazilo. To vygenerovalo v mne také podozrenie, že sa jedná o politikum, ale myslím si, že tá debata pracovná bola mierne konfrontačná, čo je úplne normálna, ale korektná. Takže mám taký pocit, že jak jednému ministrovi z rezortu dopravy pánovi Doležalovi, tak aj rezortnému šéfovi ministerstva hospodárstva sa táto aktivita potenciálnych investorov videla pozitívna. Čo je vlastne kameňom úrazu pri tomto projekte, o ktorom ľudia veľa nevedia a pritom sa teda podpisujú pod rôzne petície? Začal by som niekde na začiatku, to bol jún 2015, kedy sme boli oslovení spoločnosťou DOE a prebehlo viacej stretnutí a následne potom na zastupiteľstve mestskom v júni, ako som hovoril, v 2015 roku tento projekt bol odprezentovaný. Myslím si, že hodinu a pol až dve hodiny trvala prezentácia, následné otázky a pri hlasovacom procese zo všetkých 16 prítomných 14 poslancov bolo za a dvaja sa zdržali hlasovania. Potom bolo chvíľu vákuum, neviem z akého dôvodu, no a znovu niekedy v 19. 20. roku začali opätovne tieto rokovania a investor mal záujem predstaviť tento projekt, celú projektovú dokumentáciu, k čomu nakoniec prišlo minulý rok na pracovnom zastupiteľstve, kde bol odprezentovaný tento projekt a boli tam v úvodzovkách hodina otázok od poslancov. Áno. Samozrejme, že tá otázka hlasovacieho procesu k zmene územného plánu ostala otvorená, aby ten projekt bol dokreovaný a doladený v tých intenciách, aby to nevadilo tomu tzv. Barokovému priestoru. Ja osobne si dovolím tvrdiť, že som vizionár. Už pred tými 14 rokmi som chcel, aby sa, a bola to aj moja volebná agenda, dostal zámok späť do mestských rúk, čo sa udialo, a myslím si, že to bol vynikajúci krok a dnes tento zámok je symbolom nášho mesta. Aj v minulosti som vždy hovoril, že alfa a omega oprav a rekonštrukčných prác je vždy najprv to
edukačné prostredie, dnes máme všetky predškolské zariadenia, školské zariadenia, taktiež zdravotné zariadenie zrekonštruované, kde budúca garnitúra minimálne 25 rokov nemusí do týchto objektov investovať. Treba sa pozerať ale aj do budúcnosti, že mesto sa musí rozvíjať. A keď sa pozeráme na jednu, druhú, tretiu či štvrtú stranu, tak skonštatujeme, smerom na Petrovú ves Šaštín to neprichádza do úvahy, smerom na Skalicu, už je tam IBV, KBV, smerom na Hodonín sme limitovaní hranicou, demarkačnou čiarou, čiže priestor je iba smerom na Kopčany. A to je hlavne za Bažantnicou, smerom do tých polností, kde tieto územia sú 100% vlastníctve štáte, čiže Slovenského pozemkového fondu. Čiže o to jednoduchšie je možnosť tam zabezpečiť ten rozvoj mesta. A do budúcnosti, keď sa pozeráme, že tu nie je diverzifikácia tých pracovných miest, že jak veľký zamestnávateľ tu v Holíči, tak v Skalici je orientovaný na automotív, tou elektromobilitou sa môže stať barčo a tie pracovné miesta, ktoré môže poskytnúť toto centrum, určite budú potrebné. Ja sa ale pozerám na vec tak, že som vždy v strede, keďže som stál za tým, aby sme oživili zámok a dostali ho do mestských rúk, nikdy by som nebol proti nemu tým, aby sa znehodnotil tento priestor nejakým multimodálnym centrom. Ale na druhej strane nemôžem súhlasiť tak, ako bolo určitou časťou poslancov vyiniciované a Ministerstvo kultúry spolu s Republikovým pamiatkovým úradom dalo návrh, aby celý tento priestor bol pod uzáverou ako historická krajina. Ťažko hovoriť o nejakom barokovom priestore, lebo ten barokový sloh je po tú železničnú trať, tú dráhu a ďalej sú to ozaj iba polia, na ktorých rastie a pestuje sa každý rok akorát tá repka olejná, od ktorej bývame všetci žltí. Takže nemôžem súhlasiť a to je úplne jedno, či tam bude nejaké MLC alebo niečo iné, ktoré bude možno vhodnejšie alebo možno pre ľudí menej problémové, ale jediný rozvoj mesta do budúcnosti je iba tu. A keďže táto téma sa stala pomaly takou politickou agendou a témou pred komunálnymi voľbami, ktoré budú budúci rok, preto som sa rozhodol, že budem iniciovať referendum, áno, ktoré nám povie, či áno alebo nie. Takže sa budú koncipovať otázky týkajúce sa tohoto referenda a toto referendum v najbližšom období sa odštartuje. Spomenuli ste teda aj nejaké benefity. Môžete nám tieto benefity ešte priblížiť? Tieto benefity boli odprezentované mediálne, jak elektronicky, tak printovo. Boli odprezentované investorom na tom pracovnom stretnutí. Pre mňa najväčší benefit je 500 pracovných miest. Potom samozrejme príjem do mestského rozpočtu, kde tie vlastné príjmy máme okolo 800 tisíc iba ročne, iba samotný príjem z daní nehnuteľnosti a pozemkov pod týmto centrom by bol ročne 420 tisíc, čiže 50% súčasného príjmu vlastných. Bolo deklarované vytvorenie takej oddychovej zóny kúpaliska, bolo deklarované finančná výpomoc každý rok holíckému športu a vytvorenie takého dopravného múzea. A jeden z veľmi dôležitých benefitov je, že investor sa zaviazal vybudovať obchvat od strany od Kopčan smerom na Hodonskú cestu mimo Holíč. To je veľmi dôležité, lebo ten obchvat, ktorý momentálne tu absentuje a nie je ani predpoklad v najbližších 10 ročiach, že bude vybudovaný, robí sa iba obchvat smerom od Senice na Vrádište a Prietržku, na ten skalický obchvat by mal vyúsťovať, že tento obchvat vybudovaný
tak skoro nebude a tým by sa odľahčil aj prieťah mestom, kde denne sú to stovky a stovky ťažkých vozidiel. Na záver ste teda už síce načrtli váš postoj, ale kde v tejto otázke stojíte vy? Ja hovorím o benefitoch, nakoľko bola takto deklarovaná otázka. Samozrejme, sú tu aj určité negatíva, to je vždy. Treba vyhodnotiť plusy, mínusy. Ja som sa vždy vyjadril, že budem v strede, lebo o zámere v konečnom dôsledku rozhoduje mestské zastupiteľstvo. A ja osobne budem iba za taký projekt, ktorý nenaruší ten barokový priestor a samotný význam toho nášho rodinného striebra, to znamená Holického zámku.